Práve prebieha najväčšia rudňanská akcia. V hlavných úlohách Milan s okuliarmi. Loď vodca Mesia Roka, ktorý si pred 5 minútami práve prihlásil z 26. kapra v sezóne. Podverák značka Mivardy, ramena 60 cm. A plajíme sa v ústretí obrovskému zubáčovi. Ktorý to práve pustil a nie je tam absolútne nič. Také sklamanie. Ale bude to. Zrejme sa jedná o jedného z pamätníkov tohto jazera, ktorý tu bol už pri zrode priehrady. Pomáhal s výstavbami hrádze. Aha, už sa blížime. Čo to bude, čo to bude? Ty kokos, ty kokos. A teraz sa možno všetci zjebeme, pozerajte, to bude nádhera. Ty koko, čo to je? Ale opatrne. Čo ti jebe? Nevidím nič zatiaľ. Pozor, pozor. Pozor, pozor, strojvod sa podobera. Šťastný lovec. Dobre, podúvača. No, nádherných 58 cm, možno aj 60. Aj viac. No teda. Taká 60-ka. Tak toto má vyzerať. Dobre. Šťastný lovec, chyťte si zubača do rúk. A zapozujte. Zapozujte. Ako? Tak toto má vyzerať. Nádhera. A ideme naspäť, ideme hľadať do sieťky, zasiečkovať, ideme ďalej mesiarčiť. Tu sa to všetko odhráva. Zabudol si povedať, že dneska 22 kaprov vyťahnutých a prvý zubač. Áno. Za 4 hodiny. To má 60. Dovidenia. 60.